Zdravá z Mária a posvetný ruženec, katechéza. Pápež Pius XII. V roku 1951 napísal v encyklike toto. Neváhame znovu verejne tvrdiť, že je veľká nádej, ktorú my vkladáme do posvetného ruženca na uzdravenie bied postihujúcich našu dobu. Nie zbraňami, nie nejakou ľudskou silou, ale s Božou pomocou, obsiahnutou prostredníctvom tejto modlitby, silnej ako Dávid so svojím prakom, cirkev bude môcť nebojacne čeliť pekelnému nepriateľovi. A pápež Jan Pavol II. V apoštolskom liste v roku 2002 uviedol: cirkev tejto tradičnej modlitbe vždy pripisovala mimoriadnu silu a je spoločnému a vytrvalému odriekaniu zverovala tie najťažšie problémy. V časoch, keď samotné kresťanstvo bolo v ohrození, sa sile rúženca pripisovalo vyslobodenie z nebezpečenstva a rúžencová Panna Mária bola oslavovaná ako sprostredkovateľka záchrany. Mnoho znakov poukazuje na to, že aj dnes si svätá Panna želá prostredníctvom tej istej modlitby preukazovať materinskú starostlivosť, do ktorej umierajúci vykupiteľ zveril v osobe milovaného učeníka všetkých synov a céry cirkvi. Žena, hľa, tvoj syn. Dobre známe sú rozličné udalosti v 19. a 20. storočí, keď Kristova matka dala nejakým spôsobom najavo svoju prítomnosť, aby nabádala Boží ľud k tejto kontemplatívnej modlitbe pre veľký vplyv na životy kresťanov a oficiálne uznanie, ktoré dostali od cirkvi, by som chcel zvlášť spomenúť zjavenia v Lurdoch a vo Fatime. Tieto sväté miesta sú stále navštevované veľkým počtom pútnikov, hľadajúcich útechu a nádej. V apoštolskom liste pápež Ján Pavol II. Stále pripomína, že ruženec je kontemplácia, meditácia a prosba dokopy. Ten kontemplatívno-meditatívny aspekt môžeme zhrnúť takto. Kontemplácia Krista má v Márii svoj neprekonateľný vzor. Mária žila so zrakom upretým na Krista a uchovávala ako poklad každé jeho slovo. Recitovať ruženec nie je nič iné, ako kontemplovať spolu s Máriou Kristovu tvár. V tajomstvách ruženca sa syntonizujeme so spomienkou a s pohľadom Márie v kontemplácii udalostí synovho života, videných cez jej srdce a neustále predkladaných veriacím, aby mohli uvoľniť celú svoju spasonosnú silu. Prechádzať spolu s Máriou cez scény ruženca je ako dať sa do Máriinej školy, aby sme čítali Krista, aby sme prenikli jeho tajomstvá, aby sme pochopili jeho tajomstvo. Na duchovnej ceste ruženca nás Mária prirodzeným spôsobom uvádza do Kristovho života a necháva nás akoby dýchať jeho city, postupne nás pripodobňujúc jemu, až kým on nebude v nás plne sformovaný. Takýmto spôsobom sa ruženec stáva pre nás cestou výchovy a pretvárania materským pôsobením Svätej Panny až po dosiahnutie Máriino hlavného cieľa, ktorým je naše rodenie ako detí mystického tela syna a vzrast jeho božského života v nás. Spomínaný prosebný aspekt ruženca je vyjadrený takto. Mária rodí deti mystického tela syna prostredníctvom príhovoru, vyprosujúc pre ne vyliatie Ducha Svätého. Naša naliehavá prosba, adresovaná Božej Matke cez zdravas, stojí na dôvere, že jej materský príhovor v srdci syna zmôže všetko. Ona je svätyňou Ducha Svätého, kým ju my v ruženci prosíme
Ona sa stavia za nás pred Otca, ktorý ju naplnil milosťou, a pred Syna, zrodeného z jej lona, aby prosila s nami a za nás. To je dôvod, pre ktorý prostredníctvom ruženca veriaci čerpá hojnosť milostí takmer zo samých rúk Matky Vykupiteľa. Príklad s exorcizmou. Vo svojej skúsenosti exorcistu som si všimol, že žiadna mimo liturgická modlitba nie je diablom taká nenávidená, obávaná a hatená ako posvetný ruženec. Jedného dňa, keď som preberal ružencové zrnká, démon zvolal: "Je to vec, ktorú neznášam, neznášam." Ten hlúpy starý ju nazval dobre, dali je to správne meno, volali ju zbraň, pretože je naozaj zbraňou, skutočná zbraň proti nám. Na tieto slová som povedal: "Mene Ježiša, kto je ten hlúpy starý, o ktorom hovoríš?" A on: "Pio." "Páter Pio z Pietrelčiny?" "Áno." Tu som ja odvetil: "Nie je hlúpy, je inteligentný, múdry, zbožný." A on: "Pre nás je hlúpy. A teraz navyše ten hlupák pracuje po boku Nazareckého a tej ženy, čo je hore." "Ako sa volá tá žena, čo je hore?" opýtal som sa. "Volá sa ako táto," nasleduje nadávka posadnutej osobe. "Jedného dňa som démonovi prikázal: opíš nádheru ruženca." Odpovedal mi: "Mne sa protiví." Ja mu na to: "Pre nás je nádherný. Mene nášho pána Ježiša Krista, ktorý daroval za matku každému z nás panu Máriu, opíš všetky veci, ktoré sa ti protivia a pre nás sú dobré." A démon: "Rúženec opisuje celú tú cestu bolesti, ktorú on za vás obetoval a ktorá stála toľko utrpenia nielen jeho, ale aj jeho matku, aby zachránil všetkých vás, aby otvoril brány raja pre vás. Veľmi trpela, tak ako syn, a spolu s ním zadosť učinila za vaše hriechy. Každé zrnko je jedna slza tej ženy, ktorá trpela po celé 3 roky to, čo on trpel za vás, evangelizoval vás, uzdravoval, zjavil seba. Všetko to urobil počas tých 3 rokov, vrátane toho, čo je obsahom 50-ky, ktorú pridal pápež," evidentne hovorí o tajomstvách svetla, "ktoré Ján Pavol II. Pridal k tajomstvám ruženca. Keď sa vy modlíte tú zlorečenú korunku, všetko nás bolí, pretože kontemplujete všetko to, čo on robí proti nám. Všetko." V tých 3 rokoch bojoval len preto, aby nám ublížil a aby nám vzdialil duše, pretože prv to nebolo možné po jeho príchode a osobitne po jeho zjavení verejnom v tých 3 rokoch, ktoré kontemplujete v tých tajomstvách, ako to robí aj táto, nasleduje nadávka posadnutej osobe: "Vy nás zabíjate, pretože znovu prežívame tie udalosti jeho života. Táto žena, ním posadnutá, ktorá obetuje svoje utrpenia Bohu, je opravdivým nebezpečenstvom, ako sú aj ďalšie jej podobné. Ak meditovaním tajomstiev tejto zbrane, ruženec, spájate svoje utrpenia s ich utrpeniami Ježiša a Márie a s utrpeniami všetkých trpiacich, čo on, Ježiš, vybral, ako túto ženu, pretože ona si ich nevybrala, to on ju udržiava v tomto stave, vtedy áno, nám veľmi ubližujete." Počas iného exorcizmu zlý povedal: "Keď hovoríte zdravá z Mária,
Je to, ako by ona vzala vášho ducha a niesla ho pred Otca, a to každý raz, pretože ona vás miluje ako nikto iný. Berie vás hore so sebou. A keď si ty spomínaš na život onoho, hovorí o meditácii jednotlivých tajomstiev ruženca, pre mňa je trestom znovu prežívať to, čo nám urobil ten nadávka, pretože prestaneš ty, začne druhý. Prestane druhý, začne ďalší. Vždy sa nájde niekto, kto ho prednáša. Je to neprestajná kantiléna v každej časti sveta, ale pre nás je to smrteľné pozatie. So všetkými tými nadávka, tajomstvami nám pripomínate každý raz to, čo urobil, a to nás bolí. Bolo to 7. októbra v deň ružencovej Panny Márie, keď som vybral z vrecka ružencovú korunku a diabol mi hneď povedal: ubližujete mi tými zrniečkami, bastardi. A bastardi sú tí, čo to robia. Možno hovoril o výrobcoch ružencových koruniek. Ja som sa ho opýtal, prečo sú ti nepríjemné tie zrniečka? A on: pretože mi dávate toľko úderov, skončite to. Nedávam vám ich dosť ja. Pri tých slovách som položil ruženec na chrbát exorcizovanej osoby a démon skrikol: je ťažký, tlačí ma. Zdvihnite ho, gňaví ma, drvíš ma. Vychádzajú mi črevá, nevidíš? Čomu nás učia tieto reakcie démona? Že dobre pomodlený ruženec zaťažuje démona takým spôsobom, že nemôže robiť všetko zlo, ktoré by chcel, pretože Mária nám práve cez ruženec umožňuje rásť vo viere v Boha a ochraňuje nás od nástrah nepriateľa. Iný deň, keď som exorcizoval, vybral som znovu ze vrecka ružencovú korunu a démon okamžite zvolal: daj preč tú reťaz, daj preč tú reťaz. Ja mu na to: akú reťaz? Odpovedal: tú reťaz s krížom na konci. Ona nás bičuje tou reťazou. Ide zaiste o metaforickú reč, ktorá nám dáva veľmi konkrétnym spôsobom pochopiť moc ruženca a to, ako sa ho démon bojí. Raz, kým som prikladal ružencovú korunu na krk jednej posadnutej osoby, démon zakričal: chceš ma zabiť, si vrah. Tie zrnka sú horšie ako trne z Kristovej koruny. Sú živým ohňom. Každá perla je srdce zasvetené. Zabije nás všetkých. Dusí nás. Dusí ma. Pre nás je to istá smrť. Inokedy v rovnakej situácii zvolal, snažia sa zastaviť ma: daj preč tie ruže. Smrdia, smrdia tie ruže. Ja som inštinktívne povedal: kde sú tie ruže? A démon: hodil si ich na ňu, hovoril o posadnutej. Tá osoba mi po exorcizme povedala, že si pamätá len to, že v istej chvíli sa cítila akoby zahrnutá vencom ruží. Uvediem ešte iné vyjadrenia o ruženci, ktoré zazneli z diablových úst za rozličných okolností. Každé zrnko tohto venca, s ktorým sa modlíte, je pre nás švihnutím, páli nás. Keď používate tú zlorečenú reťaz, bolí ma to, pretože vzývate tú Máriu, pripomínate mi život toho, naša kontemplácia tajomstiev Evanjelia v ruženci, mu je súžením a oslabuje ho. Kto sa pridrža toho, snažil sa strhnúť ruženec, ktorý som dal na krk posadnutej osoby, nikdy sa nestratí. Keď kontemplujete tajomstva tohto ruženca, je mi zlé, sú to údery, vytrháva mi toľké duše, pretože je jej, pretože je tej. Ja ho nenávidím, myslí tým ruženec, pretože je vencom lásky, ktorý spája všetkých s ním a s ňou. Keby ste to vy všetci vedeli, ja by som bol zničený
za menej ako sekundu. Keby ste sa vy všetci modlili rúženec, tú bastardnú vec s vierou, tu ocotil s pohrdaním rúženec, ktorý som mal v rukách. Vieš, čo robí, keď sa modlíte tú reťaz? Nasleduje séria urážok na moju adresu. Ona vás berie za ruku, načahuje sa k nebu a berie ruku vášho Boha a cez túto modlitbu, tú reťaz, nadávka, približuje tie dve ruky a spája ich, aby sa dotkli. Keď sa dotknú tie dve ruky, ona sa teší, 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 kľaká si a prosí. Len málo ľudí dosiahne tú ruku, pretože často ju odťahujú z ruky tej, pretože to nechcú urobiť kvôli mne, ktorý som ich Bohom, ale tí, ktorým sa to podarí, si to úplne uvedomujú a ona sa teší. Vidíš ju, ako sa klania? Boská nohy syna a hovorí, že udelila milosť tomu, teda nejakej osobe, pretože sa dotkla tej ruky a medzi tými obyvateľmi raja. Keď sa to stane, všetci sa tešia. Aké odporné! Aké odporné! Rúženec nie len, že nie je v protiklade s liturgiou, ale ju dokonca podporuje, keďže do nej vynikajúco vovádza a je jej vernou ozvenou, čím ľuďom umožňuje naplno sa vnútorne zúčastňovať na liturgii a zbierať jej ovocie v ich každodennom živote. Ak liturgia, činnosť Krista a cirkvi, je spásnou činnosťou par excellence, tak ruženec ako meditácia s Máriou o Kristovi je spásonosnou kontempláciou. Postupné vnáranie sa do jednotlivých tajomstiev vykupiteľovho života spôsobuje, že to, čo on koná a čo liturgia sprítomňuje, sa do nás hlboko vstrebáva a formuje našu existenciu. Svätý Pio z Pietrelčiny jedného dňa povedal, Satan sa zameriavá na zničenie tejto modlitby, ale nikdy sa mu to nepodarí. Je to modlitba tej, ktorá víťazí nad všetkým a všetkými. Je to ona, ktorá nás ju naučila, ako nás Ježiš naučil modlitbu Oče náš. Okrem toho často rozprával jeden sen, v ktorom sa pozrel z okna chóru, teda z miesta, kde sa bratia stretávajú na modlitbu a videl námestie plné, ako sa zdalo, nespočetného zástupu. Páter Pio sa ho pýtal, kto ste, čo chcete, a celý zástup zborovo hlasom masívnym a ohlušujúcim zakričal na plné hrdlo, smrť Pátra Pia. V tom momente brat zbadal, že to, čo sa zdalo osobami, boli v skutočnosti sami démoni. Po tých slovách sa vrátil na chorus, aby sa modlil a hľa, videl Madonu, ako mu ide oproti. S materským pohľadom a s rozhodným gestom mu vložila do rúk rúženec a povedala, s touto zbraňou zvíťazíš ty. Páter Pio sa teda vrátil k oknu a ukázal sa s ružencom v rukách. Hneď videl všetkých démonov padnúť na zem ako omráčených. Keď táto scéna zmizla, mal ešte v sne videnie, keď sa znovu ocitol pri tom okne. Opäť videl nespočetný zástup, udivený, a nie bez klamania povedal, ach, nepomreli ste. A znovu sa pýtal, kto ste, odpovedali, sme kresťania. Páter Pio povedal všetkým s úľavou, ste deti a nasledovníci Ježiša. Teda
poďte so mnou, sledujte ma a poslúchnite a nikdy vám to neuškodí. Potom dodal, držte vždy v rukách Máriinu zbraň a dosiahnete vždy a všade víťazstvo nad pekelnými nepriateľmi. Amen.